ulievam. Koľko ročníkov majú ešte by si dal? Toho Zemplínskeho. 30 určite. To už som povedal, 30. A keď udržíš potom... moč, tak 30. Ale aj spolicu. Nie. Spolicu taký, ako deti majú teraz asistenta, tak ja budem mať asistenta. Ak teda si nenaštím do prsačkov, tak... ...taj do stovky podsáhnem. Tá nie? Výborné. No ja som už druhýkrát na otváraní tejto súťaže, veľmi sa mi to páči. Je to výnimočný ročník, 15. ročník je výnimočný nielen svojim číslom, ale aj tým, že to zázemie sa presťahovalo z Palkova, kde to tradične bývalo, na Kamenec do týchto naozaj veľmi príjemných a luxusných priestorov. Viem, že je tu takmer 200 súťažiacich, takže verím tomu, že aj tie úlovky budú výnimočné. A verím tomu, že aj to počasie bude iné, než bolo minulý rok, aj keď viem, že rybárom neprekáža ani dážď. Napriek tomu asi strávia príjemnejší čas, keď predsa len prečať celý čas nebude. Takže ja želám všetkým, aj tým medzinárodným, aj tým zblízka, aj tým zďaleka, aby sa im na Širave páčilo, aby aj tento ročník, aj tie nasledujúce navštevovali, aby bol pre nich úspešný. Všetko dobre. Ďakujem pekne. Píšta, koľko litrov hala ste navrli dnes? 80. 80. Koľko ešte máme? 10. Daj byť. Posledných 10? Áno. Z čoho to je robené, píšta? Kakor a tolstolobik, sumec. Ale zatiaľ je to pre mňa taký veľký humbuk, nie som na to zvyknutý, po tých 15, po tých 14 rokov ako taká zmena. Takže trošku sa okúkávam, ale myslím, že sa chytím aj tu. Amerika v noci, tak by som to zhodnotil. A musím pochváliť všetkých, celý organizačný tým, že nie ide to pozadu, ale ide to dopredu. Každý dňom má ten 15. ročník, myslím si, že bude brutálny. Čo sa týka pretekárov a organizácií a všetkého, a vyzerá to luxusne. Môžem povedať len veľké ďakujem za všetkých pretekárov a super. Ja chcem poďakovať zároveň všetkým organizátorom, rozhodcom, mediatímu, ktorí to
zvládli sme to spoločnými silami a myslím, že keď pôjde tento týždeň tak, aký je úvod, tak budeme spokojní na koniec. Ďakujem. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart won't show someone in me. Turn from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. I could take you back to my youth and show you what I wish I'd knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately, the other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told. Back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Hey, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Legendárne miesto Parkov 1, vylosovali si chlapi z týmu MR Fishing 1. Robo, čo na to hovoríš? Na tento tohtoročný los? Tak ako z prvú počiatku spokojný, uvidíme čo to dá, lebo je to také zradné miesto. Kedysi, alebo pár rokov dozadu to bolo jedno z top miest, ale teraz keďže sa tie sektory ohraničili, sa to trošku pomenilo a no, všetko závisí, kde bude rybka. No, počasie je pekné. Slnečno, čiže teoreticky by mohla byť v tej rezervácii. No a uvidíme, budeme robiť všetko preto, aby sme to odchytali nejakým spôsobom. Tak, tak, budeme sa snažiť urobiť preto maximum. Preto sme tu. Jasné. Susedia? Koho máte tam za susedov? Pokiaľ viem dobre, tak zemný bodovka. Skúsený, dlhoročný, súťažiaci. Čiže dosť veľká konkurencia. Budú vedieť. Zopárkrát pootáčali na tých pretekoch, takže vedia, kde sú, čo majú asi pravdepodobne robiť. No a my, jak nováčikovia. Ale niekedy aj ten nováčik preklapí, jak sa hovorí. Jasné. Dobre. Že uvidíme. Už ste rozobrali nejakú aj taktiku, že? Taktiku už máme danú.
Hey. Orgovaného ikvet? Orgovaného ikvet, hey. Tak asi. Poháčik. Hey. Čiže... A nevieme, uvidíme. Uvidíme, čo nám voda priniesie. Ryba, lebo je teplo. Hej, to je dôležité, to treba podotknúť, že v takých teplách tie zabery sú také... No ináč sa tá ryba správa, keď je takto bez vetria horúco a keď fúka, je zima. Dobre. V stredu by sa to malo meniť, malo by prísť niečo, nejaká zmena, taká menšia, ale... Do stredy je ďaleko. Do stredy je ďaleko, takže uvidíme, že čo to bude. Boli ste už aj na vode? Áno, boli sme na vode. Našli ste niečo? Tak viac menej je tam rovina, hej. Čiže ľudovo povedané vaňa. Tak. Ale tak. Ja si myslím, že... 6,9 metra, 7 metrov. To žiadne hrany zo 7 do 12 sa nekonajú, hej? Nie. Dobre, každopádne budeme držať palce, ešte sa tu určite zastavíme. Ďakujeme. Díky za rozhovor zatiaľ. Čaute. Čaute. Ulievam. Dobrý deň. Dobre, Medvedia hora 2. Názov týmu si povedzte sami. Ja to nedám. CTENC Movies Goldfish. Dobre, čo hovoríte na tohto ročný los? No tak, zatiaľ sme spokojní. Tak mysleli sme, že to, každý nám hovoril, že to bude tam rybárik, že treba nosiť veci, ale cúvli sme to tu, je tu trošku strmak, ale zatiaľ je to fajn. Uvidíme. Trošku sa nám motala hlava, keď sme vykladali veci, to slnko, hej, že trošku sa nám krútilo, tak sme to tam... To ešte po včerajšku. No tak to nie sú záložice, takže... Tak sme zabombovali, tam trošku sme to vyrovnali, dali sme si nejaké tu jednu tabletku, druhú, tretiu. Do toho sme si dali veľkú tabletku a už tlak máme vyrovnaný. Takže tam vo vode sme našli bahno, väčšie bahno, menšie bahno. A ďalšie. A ďalšie bláto a aj dačo sme našli, ale to až potom to tam uvidíme, čo bude, aby sme neprezradili. To neprezradzajte. Všetko a... Takže tak, no. Minulý rok tu krásne chytali, garantiaci. Ako má sa otočiť vietor, že má na nás fúkať a ja myslím, že dačo bukneme určite. Sme spokojní zatiaľ. Dobre, držíme palce, čaute. Ďakujeme pekne. Pa, pa. Takže sme na kamenci číslo 3, Marek Ivanco, Braňo Vasko. Ako sa vám pozdáva tohto ročný los? Počúvaj, tohto ročný los je taký istý ako každý ročník, čiže super. Uh-huh. K tomu už ani neviem, čo viac povedať. Ani by som nepovedal, ale no, dobre, je ešte pretek nezačal. Jasne. Ako. Prídeme sa ešte opýtať v stredu. Našli ste niečo vo vode? Vieš čo, tak ako je tu ako ten kanál, ktorý tu prechádza, je na nejakých 1000 metrov, keďže máme sektor na nejakých 1400 plus minus akože. No a v podstate, okrem toho nič iné také, ako, čo by bolo nejak zaujímavé. Ohľadom susedov? Vieš, tak susedov sme zatiaľ poriadne ani nevideli, ale tak máme týmy ako celkom solidné. Myslím, že napravo od nás je, ako sa volá, Majo Brezovský, Kubko Fabian je ob miesto, čo som celkom aj chcel. Konečne sa s ním trošku pomerať. Dušan Ručka na peťke. Slovo do bitky. Sektor je celkom nabitý, no. Hej. Dobre, nejakú taktiku už máte, že ja neviem, nakrmiť koľko a tak ďalej? Momentálne nemáme ani vlastný názor sami na seba, takže trošku sme takí, no. Nic sme zatiaľ nepapali, je celkom dosť teplo a tak ďalej, čiže... Včerajší ceremoniál sa trošku preťahol, ne? Tak, no. Včera bolo celkom veselo, čiže dneska je to trošku také ťažšie, no. Dobre. A taktiku, ako keď sledujem, že každý ako vybehol už v podstate na ten doraz, ako, tak tu ťažko potom niečo už ako vymýšľať, hej, to... Točne proste zaspávať, ako dajme tomu deň, dva na nejakých bližších flekov a tak ďalej, lebo tá ryba sa v podstate sami si ju vytlačíme, keďže ako domáci rybári ako tam pochytali nejaké pekné ryby aj v noci a tak, ale bohužiaľ sami si tú rybu vytlačíme ako ďalej, no ale tak. Taký je pretek. Taký je pretek, presne tak. Dobre, budeme držať palce a určite sa ešte vidíme. OK. Díky. Čau. Čaute. Kubo, se vás? Matúš, ahoj. Čo hovoríš na tohto ročný los? Dobre. Akože z toho, čo tam ostalo v tom osúdi, jak sa hovorí, tak sme si asi vylosovali najlepšie. Neboli sme s tým veľmi spokojní, pokiaľ sme nenahodili vlastne sektory do sonaru a
Pod vodou to je dobré. Máme tu starý kanál, máme tu spojnicu kanálov, takže čo sa týka rybárskeho miesta, tak je tu taký malý sen splnený. Už len záleží od rýb, či budú spolupracovať a či po tejto kaprej diaľnici z Lučok budú jazdiť. Čo hovoríš na týmy na Kamenci? Týmy na Kamenci sme tu akože fest. Dobrá zostáva, taký akože silné týmy, dobré mená, takže bude to veľmi zaujímavé. Mali sme včera vyhrášky večer od pána Ivanca, že tento rok nám to natrie, že nám dá poriadne na prdel, tak držíme mu palce. Pred chvíľou sme boli u ňoho a presne toto som sa chcel opýtať, už si rovno aj odpovedal. Dobre, zhodnotíme situáciu o 2-3 dní a prídeme sa opýtať. Asi tak, no. Dobre. Bič plieska na konci, Marek je starý pretekár a on na tretí deň začína byť silný, ale to už my by sme mali byť tak ďaleko, že by nás nemusel dobehnúť. Dobre, zatiaľ díky, čau. Čaute. No, po dlouhé úvaze, jak motivovať svůj tým, vyhlásil jsem akci 20. No, to je dosť dobrá motivácia. Večer. Dobrý večer, Bočan. Uratuje nás Bočan polský. Jak sa vám podobá miesto? Super, atmosféra je napravde vyšmenitá, ľudia sú bardzo prijažní, mega impreza, brava dla organizátorov i všetkým žičeme povodzenia, samých koní na mače. Ďakujeme bardzo. Jesteśmy tu pierwszy raz i tak jak wczoraj wyglądało całe otwarcie, to jeszcze na takim żeśmy nie byli. Podoba się wam? Naprawdę jest super, super. Okej. Okay. Drzimy palce na wielkie karpie i dużo. Duże karpie i wielkie. Wszystkim tego życzymy, wszystkim drużynom. Wybornie. Všetci už na vode. Jesť čas, spokojne. Adam, co jesť? Čas. Jesť čas. Jesť čas. Vojtec, co jesť? Toto zelené to je z mušľa? A toto červené? To je gula, ktorom sme mieli zrobenom 2 roky dozadu na Balaton. Zafungovala, ale sme za późno ju dali. A tento rok tylko na tom gule sme chytali. I fungovalo to na Balatone a chcem to skúšiť, či to vedel fungovalo na Širave. A je to, no, skúšte, povohaj. Zobačíme. Je to dobre. Ja vám gratulujem. Prvujem ulovku na 15. ročníku zemplického kapra. Tento voucher vám venovala firma GRCčko. Som rád, že ste to práve vy. Vy, ktorí nie ste favoriti nejak v tomto preteku a ste dokázali chytiť prvého kapra. Takže ďakujeme, gratulujem veľmi, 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 veľmi. Veľká vďaka. Veľmi. Vďaka, vďaka. Takže. Tak chlapi, dovolte mi, aby som pogratuloval prvému kaprovi na 15 kg na tomto 15. ročníku Žoplického kapra. Ste tí šťastní, ktorým sa to podarilo. Tohto krásneho kapra a tento voucher vám venuje firma Fishmania. Ďakujem. Takže, ďakujem. Nech sa páči, gratulujem. Ďakujeme. Gratulujem. Je to píplo. Tak ďakujem, kamaráde.
Peťo, čau. Ahoj, čau, vítam vás na Lučkách 1. Ako sa ti páči miesto? Výborné, super, 3 hodiny sme to vysekávali, pripravovali, takže ja som zostal hore, ale zvládli sme to nejakým spôsobom, ale no, je to trošku menšie miesto, na vode je to fajn, ale miesto je trošku menšie, než by som chcel, alebo by sme chceli, tak nejak, tak by som povedal. Iné si hovoril pred chvíľou. No, vyvypali by sme to všetko, vyvypali. Dobre, máte už rybu? Nie, bohužiaľ, sme bez kontaktu, celú noc sme vlastne prespali, ale žiaden kontakt nebol. Dúfali sme, že niečo ráno príde, ale bohužiaľ neprišlo. Zatiaľ nič. Vedľa sme chodili dve ryby, takže ryba v sektore nejaká pláva. To z toho sa tešíme, výborné, aspoň že je tu nejaký kontakt a môžeme s tým nejakým spôsobom pracovať, ale jednoznačne, keď susedia či z jedných alebo druhých, je to znamenie, že tá ryba tu je. A dúfam, že sa nám to podarí nejakým spôsobom dať. Výborne, Peťo, držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne, Mati. Sebám! Výborne. Môže skúšať. Stefan Kuše. Mokré vajce. Ako sa vám pozdáva miesto? Tak mohlo to byť aj horšie, ale vyzerá to slubne, no, čo ti poviem. Práve sme fotili a púšťali krásneho kapra, 15-400. Takže gratulujem. Díky. Ďakujeme. Bol to náš druhý záber. Prvú rybu sme stratili, keďže máme na našom mieste strašne veľa prekážok, čo zase môže byť aj výhoda. Možno nezdoláme každú jednu rybu, o ktorej dostaneme záber, ale máme aspoň dobré miesto. Našli si niečo vo vode? Áno, sú tam nejaké prekážky, takže pravdepodobne z toho budeme ťažiť celý pretek. Koľko vozíte? Nejakých 950 až 1000 metrov. Dobre, dušky, držím vám palce, pekná ryba, keď boli dva zabery, vyzerá to, že tu ryba je, nejaká tu pláve. Už len ju držať, no a neurobiť nejakú chybu. Jasne, dobre, díky, čau zatiaľ. Čau. Jano, dobré ránko. Dobré ráno. Ako pre ktorých? Ako sa máme? No, dobre. Zatiaľ úspešne sa letujeme. Čo hovoríš na miesto? Výborné. Výborné, ako predstav bola troška iná, ale dobre, my sme prišli užiť. Zatiaľ ste bez ryby, ne? Hej, selektujeme úspešne. Ale niečo tu plave, tam Peťo Jarek niečo už vyťahol. Tak niečo sa tam prejde, no ale my chceme tie väčšie. Jasné. Marian povedal, že to ide vyspať. No vidíš, že kde je Mariana? Mariana? No, Mariana! Mariana vyšla. Dobré ráno, 6:45. Ide to dobre. Máme zabery, ale dužo ryby máme nebodované. Uchytali sme už 14 rýb nebodovaných a ten deň navet už plaskáče, ale myslím, zmenili sme strategiu, začalo to fungovať, teraz prerabiame všetky pruty a tá noc bude naša. OK. Jakú máte najväčšiu rybu? 14-500, což takého. A v tabulke ste teraz? Pierši. Prvé miesto. Prvé miesto. OK. Ale Palko zaraz nás prerobí. Držíme palce. Ahoj. Ďakujem. Hej. Koľko to váži? Nás
bez... 15,980. Krásne. To se líb říká, no. Já chtěl říct bez kolika. Ještě další, ještě větší. Dej mu Francouza. A nebo... Dvojitého Chruščova. A nebo ty podobný. Ale hlavně, aby chodili častěji. Čau. Super. Uděláme dvě mexické vany. To je také hezké světlo. Krásná rybička na kamenci číslo 4. Migbajzerská. Takže po 30 hodinách konečne prvý kontakt s rybou. Keď nepočítame mŕtvého pleskača, ktorého sme tam mali po noci. Snaď sa to rozbehne a pôjde to ďalej. Začala ryba preteku. Držte nám krásny palce. Krásny kaprik. Dobre, díky, čau. Tak sa fajne spalo. Ale spalo. Nepotrebujem. Takže, pred chvíľou sme pustili krásneho kapra na kamenci. Za päť na to volali zo Zalužic. Dedovi Mirovi sa podaril krásny šupík. 1750. Tak. Dobre, gratulujem chlapci, zatiaľ ryba preteku. Díky, super. Ukážte kapra. Ona príde ďalšia, neboj sa. Ja nemôžem dvihnúť, vieš, rukou. Taká pekná maminíka. Rýchlo na videjko a pôjdeme ho pustiť. Tak, áno. Krásny kapra. Krásne, pekný. Krásna rybička. Po včerajšom náročnom dni, kedy sme museli kotvičkovať asi 10 razy, tak sa dostavila odmena v podobe takéhoto krásneho kapra. Nádherná ryba. Nádherný. Kvôli takýmto rybám sme sem prišli. Paráda. Dobre, gratulujem. Ďakujeme. Takže ahojte, my sme tým Garambajc 2 na mieste kamenec číslo 2. Momentálne máme na konte dve ryby. Jedna ryba prišla včera ráno, druhá dneska ráno. To v podstate bola ryba aj cez 15 kg, krásny lisec. Takže sme spokojní. Uvidíme, čo prinesie dneskajší deň. Vietor sa zmenil. Včerajší deň, katastrofa. 10 krát odrezaná šnúra od člnov lodí a takých vecí kotvičkovali sme, ale nejak sme to dali. A večer sme povyvážali všetky 4 udice, no a ráno sa teda dostavil ten výsledok, ktorý sa mal dostaviť. Takže paráda. Teraz máme momentálne všetky 4 udice v ohni. Už keď sme teraz videli, že ide loď, tak už sme sa tak, že čo sa ide diať. No ale nedialo sa nič, takže chvála Bohu. A ideme ďalej, no. Uvidíme čo. Všetko máte na zadnej hranici? Nie, neťahali sme všetko na zadnú hranicu, lebo všetci to tam ťahajú a nejaké extra zábery stadia nechodia, čo pozeráme, takže nevyvážali sme až úplne dozadu. Všetko. Máme to. Nemám pocit, že ho vyplo. Včera sme málo ulívali. Je dôvod? Povedz, či je dôvod. Tentokrát bez šupinku. Čo tam bolo, Majo? Pleskáč. Sledovali sme ťa z dronu, ale... Hej. My sme vytušili, že asi nič, takže pleskáčik. Pol hodinu predtým kapor a prakticky o 15 metrov vedľa toho položená udica, tak som myslel, že nabehlo hejno. Že druhý kaprík, ale nevadí. Vo saku máte niečo pekné, ne? Máme tam nejakú 12-ku, 13-ku. Druhú rybu vašu? Naša druhá ryba, hej, prvú sme mali niečo po 17 kg, myslím 16,80. Ja už sú vlhkne. Hlubo to tady táhne celý ten mal. Polovičie sú nemocné. Chory na hlavu. To čo ste mali dvoch malých? Jo, asi takové 60 centiáku a
A teď jsem vytáhl cejna a ráno dva, jednoho taky, včera taky ne, cejna. Hodně těch lodí, no, jsme chytli. Na lodi asi vedeme, s Kubem. No. Mm-hmm. Bo tam medzi, bol tiež s tým problém, ale nie až taký, jak by ste mali. No, protože my tady máme epicentrum vyloďování lidí. Tady dojeli Poláci včera, že? To sa tři rodiny s loďama, tak si to tady dávali na vodu. A pak tady vedle nás taky tam nalevo. A vidíš, že trávy, že plavou po vode? Plavou, no. Už se to zvedá trošku, no. A beklidovali ste poriadne? Jo. Ale oni nám to vesměs uřezali tady u břehu, na té lavici, kde to prostě máš 50 centiáku hloubko, pak to na ty 4 metry, tak tam to nezapekliduješ, jo, tak jako do toho, že? Že tam ti to prostě jde nějakým souvislým tým a tam nám to vždycky tady kousek od břehu nám to vzali. A když on ti jede, on teďka před chvílou jel a odjel 40-50 metrů od břehu, jo. Já divím, že nemají strach, jako že si neujebou třeba motor, víš? Jako já bych měl teda strach, že si, kdyby, on jel rychle jak prase, kdyby v té rychlosti jako ti vzal. Jednak kdyby ti vzal prů, tak ti to vyletí. Motor, víš, on má, čo má. To jo, ale jakože se nebojí, že mu to nechytne od dno, protože má, on jel fakt jako na té hraně, kde už máš jako mělko, že jo? No, to bych se smál, ty vole, ještě. A mladý jak maka? Maka. Šikovné, maka. Jak hoří vakačenů, on věděl, že dojedete, abyste si dali uši. A i knedlíky chtěl napářit, kurně. Jsou napárené, já. Hej, jednotka stále, tri ryby majú teraz, druhú ti hovorím. Dobre, kapor tiež šupík, to všetky budú šupíky. A váha 12800. Dobre, ahoj. Čiže nabehli vám ryby, hej, máte fofry. Áno, dúfam, že to bude až do konca súťaže, takéto fofry, čo sme na to pripravení. Takže tešíme sa na to. Nálada v týme, super, super, unavený, ale celkom dobre naladený, takže ideme do nich, pomaličky sa to rozbieha. Dobre, výborne, výborne. Môže pustiť. Povedz, dačo to máš. No, osobák zo Širavy. Konečne sa mi splnil sen, ale to, že sa mi to stane na pretekoch, to som fakt nečakal. Hneď, jak som prišiel s ňou na breh, ani neviem, už som bol vo vode oblečený od radosti. Fakt super pocit. Paráda, bomba. Jemný záber, jemný padáčik. Už som myslel, že idem po pleskača a na konci ma čakalo toto. Bomba, super. Už si zaslúžil. Prišlo to na 15. ročníku, no? Na 15. ročníku. Dobre, super.
No jak tam chlopaky? Jak sa vám darí? Je yes, okej. Okay. Vedomo, no. Mogo by byť lepiej, ale ogólne coś tam mówimy. Čakáme na większe ryby, na te konie potężne i miejmy nadzieję, że wejdą. Koľko máte ryb chytených? A chyba 7, 7 czy 6 ryb. 4 puste brania, 2 spinki. Gdzieś tam z początku mieliśmy lekki problem, na samym początku zawodek z plecionką, ale ogarnęliśmy to raz, dwa, no i tu po naszej lewej, po prawej też chłopaki mają ryby, także ryba tu jest, ryba mamy w łowisku i się cieszymy. Prišli a ako sa vám tu páči? Prijali sme z Polsky, ako tým Aqua Bites povončené s týmem Car Club Beton. Impreza naprawdę jest wyśmienita, pierwszy raz w ogóle jesteśmy na tak dużej wodzie. Wywózki na 1000 metrów to też gdzieś jest dla nas nowość, bo w Polsce wywozimy 600, 500, 700 to jest max metrów. Także jesteśmy naprawdę pod wrażeniem. Brawa dla organizatorów, brawa dla sponsorów, pełny profesjonalizm, naprawdę no coś niesamowitego. Impreza jest mega, mega super i atmosfera i ogólnie wszystko jest na tak. Super, wybornie. Dobry czas. Porządne śniadanie im zrobiliśmy. O. No i wpierw. Tak, přišli jsme sem z České republiky, konkrétně z Uherského Hradiště. A závodu se účastníme, protože jsme dlouholetí partneři, dlouholetí generální sponzoři a z našeho pohledu je tenhle závod jeden z nejlepších. Vylosovali jsme si velmi zajímavé místo, kde se minulý rok vyhrálo, takže pro nás je to velká výzva, aby jsme tady tenhle výsledek minimálně zopakovali, což samozřejmě bude těžké, jak to víme a známe v předevších ročníků. Včera jsme velmi makali, celý den se snažili mít všechno opravdu na hodiny, na minuty hotové, všechno se nám dařilo, až do samotného začátku startu, kdy jsme odstartovali v 6 hodin závod. O 6:45 jsme měli všechny pruty ve vodě a co se nám stalo, to jsme absolutně nechtěli, jako my a vedlejší sousední tým. O 6:45 nám tady výletní loď odřezala všechny pruty, takže jsme se do noci nebavili, spíš bavili zábavou tady tímhle a museli jsme všechno dělat na novo. Takže závod začal v dobrém stylu a dneska už to vypadá líp. Sice máme problém s loďkařema, ale tak nás se to dneska netýká. Poláci jsou na tom vedle nás hůř, kteří už mají asi po 8 odřezané pruty. Už jsme byli i tady za pronajímatelem těch lodiček a trošku jsme se domluvili a říkal, že s tím něco udělá, takže myslím si, že pro nadcházející týden už to bude lepší a budou všední dny, tak se nám to určitě zlepší a začne ryba jít. Na vodě jsme s tím, myslím si, že nadmíru spokojení. Máme tam rovinu, máme tam kanál, z levé strany máme forhond, což určitě nám dává určitou výhodu. Máme skoro 20 hodin závodu, jsme sice bez kontaktu ryby, ale že jo, závod se na začátku nevyhrává, ten se vyhrává až v druhé polovině týdne, takže jsme stále v dobré náladě.
na večer přehážeme všechny pruty, zkusíme trošku to jinak poukládat, protože já si nemyslím, že by tady ryba nebyla, jenom je potřeba zjistit, s kama ta ryba bude chodit. A to bude alfa omega všeho. Takže určitě na večer pojedeme převést všechny čtyři pruty, poskládáme trošku jinak a já věřím, že ráno už budeme mít na kontě nějaké ty bodované kapry a že už se to postupně začne rozbíhat. Počasí asi bude diametrálně odlišné jako minulý rok, takže žádný dvoudenní déšť, velký větr, i když si myslím, že ještě ke konci týdne se určitě tady něco otočí a to by mohlo určitě zamíchat kartama, ale jinak na celý týden hlásí relativně stabilní počasí, teplo bez nějakého extrémního větru, deště, tak to taky zahraje určitě určitou roli. No a nezbývá nám než jiného makat a snažit se udělat co nejlepší výsledek, tak my určitě půjdeme do toho a budeme se snažit všechny nesklamat. A chtěl bych poděkovat samozřejmě těm všem, co nás sledují, podporují, organizátorům za neskutečný posun oproti minulému ročníku. To se nedá jako srovnat. Kluci se mě ptali z organizačního štábu, co říkám jako generální sponzor závodu na posun oproti minulému ročníku. Já jsem všem řekl, že jsme se posunuli z Louky do Hiltonu a bylo to neskutečně poznat. Takže za to bych chtěl všem, co se točili ten celý rok kolem přípravy Zemplínského kapra 2023 a jubilejného ročníku, velmi poděkovat. A jde to poznat a určitě půjde i v průběhu závodu poznat, ať už to jsou sociální sítě, ať už je to nový online přenos, ať jsou to noví lidé skrz rozhodčí, mediální tým. Prostě v každém koutu je poznat ta obrovská změna a ten posun dopředu. Takže za to všichni máte velký palec nahoru. Ten sa chytá na Primeskej často. To je ten? Hej, to je on. Nádherný lisec. Čo tu prišiel robí? Na návštevu. Prišiel si toto. Dobré gule prišiel. Rozmnožiť sa. No. Prišiel nás privítať, sme tu nováčikovia. Thank you.
No, máme stredu ráno. Máte ďalšiu krásnu rybu, čo to je? Taký dunajak. Torpédo širavské. Obrovský. Váha je nedeľko. Dal nám zabrať. Dal nám zabrať. Pekne to zaťahol doľava, sme ho stiahovali pomaly 200 metrov. Pekný súboj. Koľko to má? Jak ste merali? Či vážili? 17-18 kg. Ste mysleli, že je väčší, hej, najprv? Hej, tak na prvý pohľad vyzerá, lebo je dlhý. No ale ak sme ho premerali, tak okolo 18 kg. No dobre, si zatiaľ prvý tým pretekov. Nejaké sú pocity? Fajn. Je to adrenalín, tak, ne? Zatiaľ veľmi dobre. Spokojne unavený. Zatiaľ veľmi dobre, dúfam, že to tak všetko bude pokračovať. A hlavne to nás posúva, hej. Tie zabery a že by sme makali. Ešte je len streda a dúfame, že tá intenzita záberov bude taká istá ako doteraz. Minimálne väčšia. Alebo väčšia. Sledujete výsledky každých 10 minút, nie? Preklikávate? Nie, čas. Úprimne odpovedáme na správy v rámci tých pauz, ale nie je toho času veľa. Väčšinou sme stále na vode, alebo niečo chystáme, riešime problémy a takto. Super, gratulujem, tak nech sa darí. Ďakujeme pekne. No, podarila sa jedna krajšia ryba, zatiaľ naša najväčšia. Celú noc sme boli bez záberu, až ráno prišiel prvý záber, Maťo vyťahol nejakú devinu a cca za hodinku prišiel ďalší a už je taký krajší. Víc takových. 17-20. Nedám. Bojovník. Nedám, klouže. Krásna ryba. Takže bijete sa o prvé miesto v sektore. No. Na iné šancu asi moc nemáme, tak vylosovali sme, čo sme vylosovali. Miesto, ktoré určite nikto nechcel. Môžeš povedať, aké miesto? Prímestská 6. Prímestská 6. Miesto invalidov. A težíme, co môžeme. Dobré je to, užíváme si to. Pohoda. Ale aspoň na brehu to máte pekné. Áno, aspoň hej. To. Keby vám žalúde nepadali. To nás bombarduje, no. Bombardír. No a čo sa týka vypúšťa chalanko. Cíti to, necíti to? Povedal, že vypúšťali hlavne pred pretekom, čo asi nespravilo tiež moc dobre, že tá ryba automaticky ťaha odtiaľ to preč, ale niečo tu, chvála Bohu, ostalo. Teraz už púšťajú tú vodu menej. Dali sme si paličku, keď sme prišli a padla voda asi 40 cm a drží sa to, takže nejako to nepadá. Takže je to dobre, no. Hlavne, že aspoň sem tam niečo pípne a že nesedíme úplne bez ryby. Ok, super, chlapci, gratulujem. Čaute. Ďakujem. Čaute. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Nachádzame sa na akom mieste? Kamene číslo 7. Dobre, čo hovoríte na tento los? Okay. Super. Spokojný? Nech to zhodnotí ten, čo to losoval, takže si myslím, že by to lepšie zhodnotil ako ja. Ja som zase spokojný, lebo máme tu záchod. Tento flag je úplne top pre mňa. Čo sa týka na brehu. Čo tu ešte máte okrem záchoda? Sprchu. Sprchu, no. Máte tu aj jazero niekde? Máme. Kde? Tu za nami také, jedno hektárové. A domáša je asi 50 kilákov ďalej. Dobre, ako vyzerá zatiaľ vaše učinkovanie tu na, čo sa týka bodovaných rýb a umiestnenia v sektore? Zatím podľa místa asi nad očakávaním. Máme dve bodované ryby, takže sme spokojní. A takže, kde sa nachádzate zatiaľ v sektore? Na ktorom mieste? Kamenec 7. No. Medzi poslednými. 7. Ty budeš politik, podľa mňa. No dobre. Donesem vajco. Ďakujem za tieto vyčerpávajúce odpovede a nech sa vám darí aj ďalej teda. My taky. Bojujeme do konca. Čau. Díky. Čauko. Čau. Vítaj u nás. Ďakujem. Je to tu náročný, to musím říct rovnou. Aj na brehu, aj vo vode. Jo, je to tak. Ale řekni mi, jak si vedete? Vieš čo, vedieme si dobre. Vlastne prvých, ja neviem, viac jak 24 hodín sme bojovali s rekreantami, keďže bola
víkend, lode, proste to tu lietalo a tým, ak už sa ochladzuje tá voda, ona je na toto obdobie ešte dosť teplá, tak sa trhajú trávy zo spodu, plavú po hladine, na nich ostáva šnúra a proste tie lode, ak tu lietali, tak nám to všetko rezali a proste odreže ti to, letíš na 13 od brehu, tam to kotvičkuješ, vráca sa naspäť, proste náročný lov, keďže bývažáme ďaleko. Vyspali, ne? No ne, ten prvý deň sme boli non-stop na vode, potom si bol z toho taký vynervovaný, že... A prišla vôbec nejaká ryba? Ne, vôbec sme nemali nič, lebo na tom mieste bol taký ruch, že proste tam... My sme ťahali tie kotvičky, veľké kotvy, šnúry, v kuse motory. Takže to sa nejak ustalilo, skončil víkend, začalo byť fajn. A o 4. ráno sa spustil dážď prvý. A v tom sa to rozbehlo, to bol prvý záber a na svitanie druhý, tretí, štvrtý. Je pravda, že mě dáš zbudil a říkal jsem si, že konečně vám to šlo. A on byl trošku i vítr, když teď se podíváme, tak moc není. Ano, ale tu je hladina jak sklo, ale zase pojedeš někde na hvorku na prímeskou část a tam prostě budou polmetrové vlny, bude to tam létat, takže... Tak je dobrý, že to ty ryby rozhejbalo. Hlavně nech nesvětí slunko, nech prší, nech fuká, nech je fakt hnus a potom začneme ťahať aj my ryby, čiže toto potrebujeme, lebo jak sa upokojila ta hladina, ta ryba se stiahla někde. A nežerie. Ja vlastne, když to tak řeknu, tak my to taky potřebujeme, aby prostě foukalo, pršelo a aby ste byli v pohodě. Ale... Moja? No dobré, tak to zrychlíme. Kuba má záběr. Kuba má záběr. Ale řekni mi ještě, co jste tady chytli největšího zatím? Zatiaľ 10,80 máme největšího. No, to nevíš. No, na to, čo tu plave, je to Kubu, v pohodě, ale jako... Na tieto závody není to o tom chýtať tie najväčšie ryby najviac, pretože už tie roky nám ukázali, že potrebuješ chýtať veľa a proste bodovaných. Prúmier, ale... A ten 10-12 kg to je proste ideálna váha. Ideál, tých ryb tu je dosť a to hejno, keď ti nabehne, tak to potom skáče a v tom rebríčku sa vieš proste úplne z dola dostať niekam hore, čiže... To je dobrý. Zatiaľ 10-80, ale viac menej sme dneska ráno začali chytať, aké by tie ryby objavili naše krmné miesto až dneska ráno, čo je tretí deň a vtedy začíname byť silní a verím, že prídu aj nejaké pekné ryby, niekedy v noci a tak. Čiže... A ešte mi řekni, co je tvoj personal best? Personal best na Širáve mám 23-10 a čo sa týka tak Slovenska na Kráľovej 26-20, to bol akože mega kapora. Sumca mám 107 kg, ale to je nič. To je pravda, to je jasný. Ako to smrdí, to s tým sa nedá, to sa nedá fotiť, smrdí to ten sumec. Ja ti rozumiem, no, ako když je to z domácí vody, ten kapar, ano, tak to, ako, to má proste hodne. A hlavne tie ryby nám tu dorastajú na Širáve a Širáva má pred sebou najkrajšie roky a tie prírastky na tých rybách. A, to, a ja vidím kaprov, ktorých som chytal proste na 5, 6, 10 kg a už majú 25, 28 proste. Ne, je to nádherná voda, to musím říct, ja som tady poprvý, ale úplne som si to zamiloval hned. Musíš prísť trošku tu povláčiť. Přijde, určite přijde. Kubo, děkuju. Jo, a ja ďakujem za... Utíkej k prútu. Idem na to. Čaute. Ahoj. Prdí mi. Do dlani. Hej? To ja. Celú noc. Aj teraz. Kým je dvojka. Nádherná ryba. Takže by ruku... Koľko to váži presne? 20,20. Nádhera. Určite najkrajšia ryba preteku zatiaľ. Najväčší lisec. Najväčší lisec. Jo! Dobre, super. Nádherná ryba. Jo! Čau. Gabi má 20. Áno. A ja mám tady krásnych necelých 17 kg. Tak tomu sa hovorí dublík. Tomu sa říká krásny double. No, a opravdu to bol double. S týmhle sme dojeli, s tým menším. A ten väčší tam čekal. A šiel toho chumar kvôli tomu, že ti švici? Je. Slnko? Je, už dobre. Prvý ťa hora 5. A čo na ňu hovoríte? Super fuck. Lepší by ste si sami nevybrali, čo? První záber po 100 hodinách.
Minulé roky se chytalo, teď to trošku tak nějak drhne, ne? Trošku víc. Je, která to je ryba? Prvá. Prvá ryba? A čo to je teda za ryba? Jo? To bude asi kapr. Pleskáč. Na blbú otázku, blbú odpoveď, čo? Dobre, koľko to má kilo? 19,650. Krásne, no ukážte. Tak ukáž. Otázku mu srdli. Coś pięknego. Jak to trzeba było HDS-a zamówić? Nie było dużo trzymać. 22,980. To jest przepiękna to. Ryba. I oby więcej takich. AK White Car Club Bytom Polska. Jedziemy dalej. Parkové 4 21 440 10. 20. Paráda, chlapci.
Čaute chlapci, máme tu štvrtok. Aké máte zatiaľ pocity z tohto preteku? Zmiešané. Zmiešané, no ťažko to ide. Prechytávať sa, keď odchytávajú, čo vyjde z rezervácie, už odchytávame my len, čo tu prejde. Ale veď stojíte celkom dobre ešte. Celkovo hej, ale sektor, silný sektor je. Strašne silný sektor. Ryba sa chytá na všetkých miestach a ťažko je. V prvej trojke, alebo v prvej peťke sú 4 týmy, takže... Nám teraz podarila celkom pekná ryba. No ukážte, čo tam máte. A koľko to má? 16, 17, 18. Tak. Sami nevieme. Ryba je ešte pred vážením. Bude, cez 17 by mala mať. Ale, úžasný bombarder. Také ryby by sme tu potrebovali, aspoň 4-5 a trošku v tom sektore by sme dokázali. No ukáž rovno aj tú druhú ešte k nej. Aj, no a to povica. Predskokan. A jeden predskokan. Nie je to ľahké, ale my sa nedáme. Kormidlo, neskutočné kormidlo. Na vode dokazoval. Masaker. Super, gratulujem chlapci, len tak ďalej. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Budeme sa snažiť. Sme na Lučkách 5. Názov týmu? McBites na Soutoku Mielnik. Áno, minuloroční víťazi. No, letos sme úplne na druhým konci. Takže neobhajte to asi toho roku. Ťažko. Ešte niečo zbejma, ale... Ako ste sa mali tento týždeň? Ako ste ho prežili? Vyspali sme sa ako nikdy tady. A inak po záberech máme hrozne málo, nachytali sme niečo ze začiatku a teď ako zábery sú, ale chytáme sami nebodovaný ryby, no, takže to sú ako 2-kilový až 3-kilový. Máme třeba 6 záberů přes den, ale po každý takovýhle, no. Jasné. Že ako stojíte v celkovej tabulke teraz? Tak na to sme ani radši nekoukali. A v sektore? Ale v sektoru kolem nejakého 5. místa. Ale celkově ako, jak bych řekl, sektor Lůčky, tady krom tý 12 a 11, tak prostě se moc nechytá. Spíš jakoby, co tady v okolní týmy, tak je to většinou jako spíš náhodná ryba, co tady projede a to je asi tak všechno. Jako. Jasné. Tak to 12 něco mají jednička a ten stred je taky slabý. No a ta jednička a možná i ty zálužice chytají jako líp, jak ty Lůčky. No. Jasné. Takže jdete po největší rybe. To... Po tý náhodní nevětší, to by byla dobrá náhoda, no. Dobre, tak držím palce na budúci rok, snáď bude lepší los, tak no, si zachytajte viac. Uvidíme, no, tak to. Dobre. Jednou to je tak, jednou tak. Jasno, také sú preteky, taký je los. Dobre, tak sa majte pekne, ďakujeme za účasť. Díky. Čau. Lučky 6. Názov týmu? JKK, Jehka z Dakuca, Mesároš. Mesároš sme nestihli dodat. Protože to byla naše divoká karta, El Capitano. A no, co k tomu říct? Myslím si, že jsme si to užili, co se týká party, úplně nejvíc, co jsme mohli. Co se týká rybačky, tak bohužel vzhledem k počasí a k tomu, že tady byly stažený sektory na 1000 metrů, tak jsme se nedostali tam, kam je třeba zřejmě, kde ta ryba projíždí, takže jsme... Teď momentálně máme na kontě 4 bodované ryby a je vidět, že i okolní týmy mají podobně a opravdu se schytávají jenom ty ryby, které jezdí jednotlivě. Nesedlo nám tady ještě žádný hejno, ale to se změní. Už jenom 700 kg a jsme první, takže za stolik nám nechybí. Máme na to... Tak největších 5 například. No ale my chcem tu jedničku, už jenom 700 kg, jo, tak uvidíme. Každopádně děkujem organizátorům, perfektně zorganizovaný všechno, ale chtělo by to možná ty Lučky trošku, vzhledem k tomu, že když spočítáme kila na Lučkách všech 12 týmů, tak se to nerovná tomu, co mají první tři na Palkově. Takže víme, že bychom potřebovali jiný počasí, ale i za tohohle počasí, kdybychom to vytáhli dál, věřím tomu, že by to bylo trošku lepší, ale to se stává. Dobré. Největší rybu ještě možná tak například. To už máme připravený, to už máme tajnou strategii. Největší rybu jsme vytáhli 14,80 kg, tady si udělal osobáček. Číravskej. Číravskej.
Ne, říkám, užíváme si to, je to super. I tady El Capitano je snad spokojený tady s mladákama z Prahy. Tady z Kostelce. A z Píst, viď? Ano. Dobre. Z Vyžlovky, z Kostelce a z Píst. El Capitano, pověz. Bežalce. Bežovce, no, tak dobre. Ďakujem pekne za účasť, šťastnú cestu. Taky ďakujem. A vidíme sa. Ďakujem, vidíme sa na stupních vítězů. Dobre, čaute. Čau. Čau, čau. Paráda. SBS Kari. Sa im to pohlo teraz. Pekné ryby. A teba? Paráda. Dobre. Lučky 12, aká bajc. Adam, česť. Česť. Jak sa tu máte? No, fajne. Dobrý bivák. Ryba nezabiera. Od šreda ostatne zabereme. Mieli útorok bol dobrý. Šreda už sa začalo coś zmieniať. Už sme kúkali a od šredy všetko stanelo. Tak, ak by tie kapory všetké pošli. Na kamene za napalkov. Nemáš žiadne brane v ogule? Nič? Nemá v ogule kaprov. Kúkame na Panoptix a nemá. Ježdíme v noci, v deň, ráno, povedne. Nemá ryby. Sumce, veľké sumce to som. A plaskáče a takto nemá nic. Nemáme. Prúbovali sme na vec, skúšiť na nejakého majego popapa. No toto je jedine plaskáč a toto nic viacej. Nie? A ježdíš po plaskáče na 1000, to je normálne. Teraz prúbujem chytať na 300 metrov. Navet tie malé kapory. Nezaberajú. Dva dny nemá zaberu v ogule. Takže 48 hodina je bez zaberu. Išlo to do stredy a potom... Jo, kúkame tam všetko kamerom, všetko leží a gulice bojili ležom a nezbiera tego v ogule ryba, nie? A nevidaš ich, nie? Kto vyhráva sektor lučky? Kto je perší? No, chyba my. Vy ste prví. Z toho, co sme kúkali, to chyba my. Ale to je ešte jedna noc, to. Tu môžeš umeniť všetko. Lučky sú dlhé, to je chyba 3 km sektor to. Na jedničce vejde ryba, to je z pár šťavov a je zrobená. Koľko máte kil nachytaných? 239. To je spiekne. No, to bolo do útorku. Keď by to tak šlo celý čas, to bolo by dobre, no ale také som lučky. Lučky to bol top 2 roky dozadu, keď ešte možno bolo ťahať 1500 a ešte bardziej doprava. To bol vtedy taký top sektor. Teraz, keď nemá tu viatar, a viatr je z furt na kamenec a na palkov, tá ryba ona tam pošla celá, ne? Jasne. Nevieme čemu ona tam pošla, bo bravo, inak le stop, všetké kapry vyjehali, i to nie jenom u nás, a to celý sektor stanul. Tým Akabajs 2 prichystal lepšie šňadanie. Jo? Tak môže byť. Za to tam pošli. Tak to môže byť. Tak. Ale tež už sa s nimi zrozmavial, to tež nemieli už zaberov. Už menej, už je slabšie. A celá noc nic, tež už Mateusz patrzał, kukał na mesto, co tež na Panoptix. Mówi, že nie widział 8 hodín, nie widział kaprów. Tež były i nagle one odešły, ne? Takže to je sirava. Tu biere, to treba łapać, keď kapor pójde. Smola. Tak je tylko bivak. Dobre, dzięki Adam, na razie. Čauko. Ahoj. Na mieste číslo 4 Carp Team Nikol Carpras CZ. Chlapi, prvýkrát na Širáve. Ako sa vám páčil tento týždeň? Ako ste ho prežili? Start závodu docela peknej. Z začátku sa nám povedla hnedka bodovaná ryba. Druhou noc další bodovaná. Ale pak nám ryby ze sektoru odjeli a teď sa s tým trochu perem. Ale není konec, dokud není konec. Takže bojujeme dál a třeba sa ešte něco povede. Dobre. Takže máte dve ryby chytené. Máme 3 ryby, povedlo se nám ještě chytit jednu, ale nebodovanou. Zkusili jsme trochu jinou taktiku, ale to přilákalo docela dost cejnů, takže přešli jsme na taktiku číslo 1 a od té doby nic. Jasné. Ako vaši susedia? Majú nějak oveľa viac ryby nachytaní oproti vám, alebo celý sektor je na tom slabšie? Celý sektor je na tom, dá se říct, stejně až na 12 a jednička, dvojka chytá o něco víc, ale tady vedle nás máme 3, 5 a ty týmy chytají, dá se říct, podobně jako my. Dobre. Takže toľko sa vám to páčilo, alebo? Určitě. Celkově trošku jo. Trošku si oddychli.
Jo, docela jsme se vyspali, odpočinek dobrý, dovolená, výhled na kopce, za nás super, přijedem příště určitě. Dobre, ďakujem pekne, šťastnú cestu domov, majte sa. Díky moc. Díky, ahoj. Ahoj. Čauko, zdravíme všetkých priaznivcov zemplického kapra, aj kapraliny všeobecne. Začali sme, no s mestom sme boli spokojní, minulého roku sa tu krásne nachytalo, aj vo vode sme niečo našli, takže neboli sme z toho smutní, akože len sme čakali, či bude ryba, či nebude. A ryba tu nebola. Samozrejme, náš los, naše ruky. Povedli sme teraz Romana. Hej, ja som si to nechal. Janko losoval, teraz je na vode, išiel to previesť, lebo teraz nám nabehla ryba trošku z horky, tak chcem ešte dačo odchytiť, aby sme trošku tú hanbu odburali. No a samozrejme, šahol do klobúka, ináč ťaha stále prvú loptičku, samozrejme tú loptičku pustil, hej, vynechal to, lebo ďábel mu povedal pustu a zober druhú, samozrejme, hej. No ale mysleli sme, že sme úplne inde, jak sme si prvýkrát pozreli, ale sme na... Miesto sa nám celkom páči a no, vo vode sme niečo našli, v začiatku nám to vôbec nešlo, ryba nám robila včera, či predvčerom, pred koncom preteku. Ja som hovoril, že prvý záber robíme v piatok, keď som si to prepočítal, koľko sme metrov od tímov, ktoré ťahajú a bohužiaľ, no tak snáď pán Boh dá a o rok sa stretneme v zdraví, v šťastí a... S lepším losom. A s lepším losom a... Ale ešte môžete spraviť dne večer u preteku. To áno, no, ešte to sa môže sa všetko ešte nič no, stratené, ešte nič není stratené. Ešte aj priemer môžete spraviť, keď vám tu dobre behne, jedno labehne. Takže... No. Ako my veríme. Ale ľudia platia. Ale budeme úprimní. Všetko môžeme urobiť, ale najskôr urobíme to, že sa zajtra zbalíme a pokračujeme ďalej. Ideme na ďalší pretek, ideme do Maďarska na palotáž na ďalší týždeň, takže tu sme mali rozcvičku a tam už snáď šiahneme do lepšieho hovna s prebačením. Tam už nebudem. Do toho. Ty už tam nebudeš, ty no. Si dostal s vajcom do hlavy. Na tebe, Roma, sa ako páčilo na kaprovi? Ako prvýkrát? Tak úplne v pohode, no len človek sem išiel, aby som si zachytal. Ako ty vyvážky si dával? Úplne v pohode. Čakal som, ako bál som sa toho viacej, že tá dlhá vyvážka, ale úplne v pohode. Ani počasie nebolo ani zlé, alebo takto, takže... Či človek vozí 700 alebo 1200, už to je asi jedno. Ty si špecialista na dohod asi, nie? Ani nie, tá vyvážka viac ma baví, ale tak vedeme sa tomu o dohodu. A toto je fajn, uvidíme v budúcu sezónu, či ma vezmu. Baterky držali? Viac by všetko, však sme ani na... Zatiaľ máme jednu baterku v sonáre, čo ani nie dali a najezdili sme dosť prevážky hore dole, hoď to nebralo, tak sme to prevážali. Takže v pohode. No ja za seba ako... My sme mali jednu powerbanku, tú väčšiu, 98 000 a fungovali sme na nej v podstate celý týždeň ako media tým, sme nabíjali mobily a foťaky a doteraz ešte drží stále, neviem ani koľko má percent, ale fakt super. Ale funguje. Dobre, tak díky za rozhovor. My ďakujeme, sledovali sme to media týmu a všetkým okolo toho, bolo to super a nech to každý zdraví to bojuje a nech vyhrá ten najlepší. A... Dva člny sú na vode, zdolávajú ryby a na dvoch hudicech sú už na brehu zabery. Na dvoch ryby už majú v sákoch zdolávané, čakáme na váženie.
Airbike team nabieha na svoju líniu. Dušky, piatok, kurník, čopa. Na konci, ale predsa. Mala 1250. Máme tu krásneho 19-kilového širaváka, ako sa hovorí, bič plieska na konci, a v našom prípade je to doslova, pretože do konca preteku zostáva pár hodín, keďže o 8 ráno je koniec tohto parádneho preteku, kde sa zmeralo síly 55 tímov z Česka, zo Slovenska a z Polska, takže super. Dobre, takže tým z Klama, chlapci z Lučenca, naši nováčikovia. Ako sa vám páči tento, ako sa vám páčil tento týždeň na Širave? Ako stojíte v tabuľke a porozprávajte tak v krátkosti, čo ste prežili a ako sa vám to páčilo celé? Takže bol to úplne skvelý týždeň, fakt sme si to tu užili. Už celé to vlastne začalo tým úvodným ceremoniálom. Ten bol za nás fakt taký, že sme odpadli, hej, ako prvýkrát, keď sme to videli, že tie poháre, všetko, plagáty, takže fakt topka organizácia. A priebeh preteku, nádherné ryby, mohutné, zdravé, veľa rýb, takže... Dobrý sektor, sme si losovali na šťastie. Los bol akože, to ste dali na pána, to akože na úplne prvú šupu, tak klobúk dole, nie každému... Pálkov jedna bol náš cieľ, ale minuli sme od vami. Na druhý rok. Áďo sa pochlapil, super. Dobre, ako stojíte momentálne v tabuľke? Peti. Tak momentálne sme zatiaľ na tretiom mieste. Dúfam nám to vydrží, šlapu nám na krk viac tímov, takže musíme bojovať do konca. Mierne vám prihára, no, vám tam šlapu na pety, jak hovoríš. Ale ono tak... to je celý pretek tak. Jasné. A na druhé miesto, a koľko by nám treba ešte na tam okolo 150 kg nám treba, takže to už je také... Aj mi ryba išla tak ako včera, tak povedzme, ale dneska... Včera sme ich stiahli asi o 20 kg alebo 30, ale... Dneska je to zase. Včerajší deň 138 kg. Výborné. Aj to bolo dobré. Takže by sme museli mať ešte dneska ešte lepší deň. Dobre, a posledná otázka, čo sa vás zapýtam. Zvuky. Alebo takto, tipnite si, koľko ste najazdili kilometrov za ten týždeň zatiaľ. My sme to počítali do... Dneska ráno sme to ako zosumarizovali. Koľko kilometrov ste najazdili a koľko hodín ste strávili na člne? Jedna jazda 2 kilometre. 50 km? Viac, 120. Okolo 120. 206 je to. Ty vole. A 60 hodín 18 minút. Na vode. Čisto na vode, čistý čas. Spalili sme asi 40 litrov benzínu. No, benzín sme už boli aj dokupovať. Koľko ste skrmili guľak, to nie je tajné. Plus minus. 100 kg asi. Plus 100 kg. Ani nie veľa. Čo som počul od susedov, už sa rozhovorili tak aj viacej. Oni, o mnoho viacej. Dobre, tak super výkon zatiaľ. Uvidíme sa zajtra. No a držím palce, aby ste to na tej bedni udržali nejak. Ďakujem. Dobre, čau. Budeme sa snažiť. Takže Parkov 1, MR Fishing. Nejako viacej vás tu je. No, máme posilu. Posilu. To je posila, Ali? Ali, samozrejme. Dobre. Ako hodnotíte ten týždeň tak v krátkosti? Tak v krátkosti. Ja, na začiatku sme sa hneď potešili losu, samozrejme, hej, lebo Paľkov 1 je jedno z tých bedňových miest, ale samozrejme je to aj v rukách rybárov, čo sme pozerali tak štatistiky, že stalo sa, že aj nie veľmi dobre zachytali. No a chvála Bohu,
po druhom dni sa tá ryba rozbehla a jak nabehla, tak sme nedovolili, že by odišla jednoducho, hej, a stále priebežne sme ju odchytávali až do dnešného dňa. Dobre, ako stojíte teraz v tabulke? Tak asi sme prví momentálne a plní sa nám trošku náš rybársky sen a neviem, uvidíme, máme ešte pred sebou nejakých 15-20 hodín, tak uvidíme, čo bude záber. Asi tak by som povedal, že strašné bomby idete a zrejme sa rozprávame s tohtoročnými víťazmi, keďže už máte náskok tam taký, že už asi to nikto nedobehne, takže super. Tipnite si, že koľko ste nachodili, koľko ste nazdeli kilometrov na člnoch a koľko hodín ste stravili na člnoch. Vzhľadom k tomu, že máme okolo 65 rýb bodovaných, plus si dajme, že mali sme možno nebodovaných 5-6, takže dajme 70 krát 2 km. Je matematika ľahká. 140. No, príplač. Príplač? 160. Viacej. Viac? 200? Viac. 307 je to dokopy zatiaľ, to je do rána akože bolo. Stano nám spravil takú statistiku a 99 hodín čistého času. Pekne. 99 hodín čistého času, dobre. Na vode, hej. Vyzeráte dobre na to, že koľko ste toho, ako, čo máte za sebou? Vieme, koľko sme naspali. 12 hodín za 5 dní. To vieme. No a prelomili ste doteraz už aj rekord, hej, čo bol, bolo 506 a vy máte, mali ste 707, neviem koľko máte teraz. Plus 30. 735, tak. A to vyzerá to, že aj 800 spadne. Dúfam, že pevne dúfam. Dobre. Čakáme na tú Big Mamu, aby prišla. Takže toto nám jediné chýba. Vidíme sa potom ešte ráno pred 8. Máme teraz také prekvapko malé, pôjdeme live. Keď to teda klapne, no, keď budete akože víťazi, tak bude to aj s kupačkou, dúfam. Dáme, práve. Keď partii na tom záleží, urobíme aj toto. Dobre, zatiaľ díky, čaute, držte sa. Ahoj. Ďakujeme, čaute. Čau. Výborne. Môžeš. Takže do konca preteku nám zostáva 7 hodín. Nezahálali sme. A oplatilo sa počkať. A robiť všetko do konca. Výsledok je tento 19,8 kg ťažký kapor pre náš tým. Robil nám obrovskú radosť a pevne veríme, že ešte nebude posledný a možno, že aj tých top 5 rýb získame. Ale ako sa povie, to vo hviezdách a najbližších 7 hodín ukáže, či sa nám to splní. Takže teraz ideme pustiť a máme z neho fakt obrovskú radosť. Ďakujeme, Širava. Výborné dušky. Aj. Ďakujeme. Sedni k nemu, ja musím nejak. Že prímeska jedna, Kimo Team CZ. Nakoniec to prišlo, no, posledné ráno. Koľko to má, Maťo? 2650. Paráda, skús trošku vyššie dvihnúť. Nes jeba rybu. Ty ne. Maťo, ty nevládeš? Ne. Nie, dobre. Dobre. Netrap sa, dobre, nechaj. Osilova. Skúsim ja. Toto. To uvidím. Teda nám tu začalo fúkať dosť, nie? No, však nejak sa rozfúkalo. Jasné. Nádhera. Nádherný kapor. Nechám. Dobre. Sorry. Že ide sa oslavovať, hej? Áno, jak som slíbil, je tam vacka, tak nech to padne. Keď padlo tele, nech padne aj kráva. Na chalanov a na zdraví. Na zdraví. Svatýho Petra. A na kľúci a kľúčky. No, kamene z 3, ortodox. Teraz na konci ste sa rozbehli, hej? Tak treba už aspoň na konci. Byť plieska na konci. Nie, dobre ste išli krásne celý týždeň. No, tak táto noc je najproduktívnejšia, čo sa týka takých pekných rýb. Sme urobili teraz 3 nádherné body, alebo ryby. 15, 18 a toto má bez mála 20 kg, čo si mu chýba. Ale forma brutálna a radosť obrovská. Super, gratulujem. A našeho parťáka, nový osobák. A nový osobák pre Kristiana, ktorý je prvýkrát v týme. A
A prvýkrát na pretekoch. Zapísal sa na jedničku. No ale to by mal dostať jedno vedierko, ako tak. Ale tak zase by sa chlapec nenapadil. Kapitán musí rozhodnúť, či ho... Či ho ty ho chceš to? A, jak chcete. Ráno, prší, ráno. Prší na ňo z neba, takže. No ukáž rybu. Takže vám ho ukážeme. Krásny. Úplná bezchybná rybička. Nádherný. Veľká plamička. Hladná. Ako sa hovorí, posvojená noc má svoju moc. Výborne. A chýba nám ešte jedna rybka, aby si aj bráňo dvihol osoba. Toto bol náš taký v podstate cieľ. Takže sme šťastní, sme radi, že sme... Kiko, ty sa trasieš, nevládzeš? Dobre, drži. Jak som vám hovoril, každý deň pošli deda. Prišiel. Čo sa nám podarilo? Kamenec 2, ďalšia krásna ryba. Ďalšie ráno, ďalšia ryba. Ty kokos. Opäť si navýšil osobak, aj už druhýkrát. Tretí. Tretíkrát. Tretíkrát som si ho navýšil. Ty rád chodíš na túto širavu. Áno, áno. Kokos, neskutočná ryba. Krásne. Ďakujem, širava. No a šľup do vody. No a šľup. Šľup. No dobre, hoši, hovorka jedna. Takže hovoríte, že ste tretí, hej? Možná, možná. No a Palkové na trojke nachytali 100 kg za noc. Nachytali? Tak pak sú oni tretí. Nie, gratulujem. Ale my sme makali celou noc. Jasné. Toto je Amur, čo to je? No to má určite cez meter, dobre, určite, cez meter. Hrubo přes meter, no. Plná podložka. Krásna ryba. Dobre, kluci, no? Na to, že ste začali v útorok chytať, tak si to dali na plána. Takže gratulujem. Parádny týden. Nádhera. Dobre. Strašne sme spokojení. Posledné ryby sa vážia. Budeš to tu. Mali, že majú poslednú ryby, a to budete mať vy asi poslednú ryby. Bude podľa GPS, tak to bol posledný. Dobre, koľko to ľudia, no tak to je jedno, len body. Yes! Krásny je. Krásne. Mega. Dúfam, že to bude stačiť. A to mohla byť yes. Rozhodujúca. No dajme hodnoka do vody. Ježišmaria. Oni to vypol, ten fatal asi, ne? Je trošku zajebány chvost. No to je ten, to je tá 2633. Čo bola minulého roku? Dostávame na breh asi rekord o váhe 27 400. A trošku yes. Radosť zakrýšť. Yes! Kurva, prišlo tu! Krása, krása, nadherný kapor. Bomba. Gratulujem. Ďakujeme pekne. Strašná radosť. Dobre. Poplač si, poplač kľude. Už malo. Jej, zaslúžili ste si už konečne. Normálne plač si, bol, už iba ja si. 5 promilé do piči, infúzie. My sme plakali ako malí chlapci, to je vážne. Paráda, paráda, fakt. No, hra.
sme to, hej. Chlapci! Je to tam! Dobre chlapci, takže aké máte pocity po treťom mieste a tomto konečnom ceremoniáli? Pre nás je toto také malé víťazstvo. Prvýkrát sme boli v tomto zložení. Ja už pred pretekom som hovoril, že ideme sem ako veľmi silný tím, že stačí, keď sa dostaneme fakt, že na nejaké priemerné miesto a výsledky môžu prísť. Bolo to nesmierne náročné, stále sme sa držali niekde v popredí, teda od polky preteku, ale nevedeli sme sa dostať na to tretie miesto, stále nám chýbali nejaké kila. Ale poslednú noc sa to zlomilo a ukázala sa tá sila tých bojlí. Čiže pre nás je toto jak víťazstvo. Presne tak. Super, gratulujem. Čaute. Ďakujeme. No tak po tých rokoch konečne to vyšlo. Sme si dobre losli, to je samozrejme, lebo však myslím, že 90% tímov je pripravených veľmi dobre. Je to otázka aj losu a aspoň sme teda ukázali, že sme pripravení boli aj na dobrý los, čo sme teda dokázali, chvála Bohu, to vyšlo. A je to po rokoch ozaj konečne Úžasný pocit, že sme boli nástupnou víťazov. S takým náskokom ešte pred tretím miestom, takže neskutočné. Vybláznili sme sa. Stalo to za to, bol to boj a perfektné pocity. Krásne zážitky, ďakujem. Ďakujem, čaute. Ahojte. Takže čo chlapci, aké pocity po tomto ceremoniáli víťaznom? Vynikajúce. Môžem povedať, že nezabudnutelné. Hovorím za všetkých. Splnený sen by som povedal. Niekoľko rokov dozadu sme o tomto len rozprávali a sen sa stal skutočnosťou. Takže asi tak. O rok? No, o rok sme tu zás. V tej istej zostave. Super, gratulujem vám pekne. Čaute.